Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení hostia, vítam vás na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Skôr ako prejdeme k schváleniu dnešného programu zasadnutia, za zapisovateľku určujem pani Máriu Jefendekovú, za overateľ zápisnice určujem Jaroslava Geciho a do návrhovej komisie navrhujem Annu Štrbkovú a Patrika Bachledu. Kto je za tento návrh? Smolárová, Smolár, Marušín, Knezovská, Jaroslav Geci, Kondula, Bachleda, Štrbková. Ďakujem. Prejdeme teda k schváleniu programu dnešného zasadnutia. Bod 2. Schválenie programu zasadnutia, určenie zapisovateľa a overovateľ zápisnice, voľba návrhovej komisie, to máme za sebou. Bod 3. Zmeny a doplnky územného plánu. Bod 4. Všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2024, ktorým sa mení a doplňa Všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2001 o vyhlásení záväznej časti územného plánu obce Liptovská Teplíčka v znení dodatkov číslo 2 z roku 2016. Bod 5. Správa auditora k individuálnej účtovnej uzávierke. Bod 6. Rozpočtové opatrenie číslo 7 z roku 2024. Bod 7. Rozpočtové opatrenie číslo 8 2024. Bod 8. Žiadosť o nájomný byt. Bod 9. Rôzne. Kto je za tento návrh dnešného programu zasadnutia obecného zastupiteľstva? Smolárová, Smolár, Marušín, Mezovská, Jaroslav Geci, Kondula, Bachleda, Štrbková. Máte nejaké doplnenie? Ak nie, prejdeme teda k ďalšomu bodu rokovania, to je zmena a doplnky územného plánu obce Liptovská Teplíčka. V rámci materiálov, ktoré ste obdržali, boli malo preporučené stanovisko územného plánu obce Liptovská Teplíčka, a to v rámci regionálneho úradu pre územné plánovanie a výstavbu Prešov ako vecné a miestne príslušného orgánu štátnej správy. Zároveň bolo vlastne doručené aj vyhodnotenie pripomienok prerokovania zmien a doplnkov číslo 3 do 2024 územného plánu Liptovská Teplíčka, ako aj informatívna správa o postupe obstarávania a prerokovania zmien doplnkov číslo 3, 24 územného plánu Liptovská Teplíčka. V podstate máte tam všetko napísané to, čo prechádzalo. Ja len takto poviem, že stanovisko, ktoré zaslal regionálny úrad pre územné plánovanie a výstavbu Prešov, tak na základe paragrafu 25 odsek 1 stavebného zákona konštatuje tento úrad, že návrh územného plánu Liptovská Teplíčka zmena doplnky číslo 3 roku 2024 je v súlade so záväznou časťou schválenie územného plánovacej dokumentácie vyššieho stupňa územný plánu Prešovského samosprávneho kraja. Potom je v súlade s ustanovením paragrafu 17 vyhlášky Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky číslo 55 roku 2001 zbierky zákonov o územno-plánovacích podkladoch a územno-plánovacej dokumentácii účinnej do 31. 2024. Taktiež je návrh v súlade so zadaním územno-hospodárskych zásadami schváleným uznesením obecného zastupiteľstva obce Liptovská Teplíčka číslo 2 roku 1995 zo dňa 26.2.1997, v ktorých sa vymedzili cieľ a úlohy územného plánovania na uvedenom území a taktiež je v súlade s rozsahom zmien a doplnkov územného plánu obce uvedenom ustanovení paragrafu 17 vyhlášky Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky číslo 55 roku 2001. Celkový záver toho úradu je súhlasné stanovisko s predloženým návrhom územného plánu obce Liptovská Teplíčka zmena doplnky číslo 3 roku 2024, ktorý bol vypracovaný autorizovaným architektom a inžinierným architektom Michalom Kubíkom, číslo registrácie 0851 AA z júna 2024. Tým, že ak ste si všimli, ak ste prešli tieto veci, vypadli nám dve lokality, lokalita 8, ktorá bola pre 8.11, súvisela to vlastne lokalita Mogila, tam vlastne životné prostredie, národné parky vlastne v tom, že to národné parku majú tam výhrady, teda tam vypadla a ospravedlňujeme sa, lebo dostali s poslancom Gecim vlastne došlo k zámene identifikácie pozemku, ktorý bol navrhnutý na doplnkov, ale v procese, keď sa nedalo zvrátiť, že by sme urobili ďalší proces, tak sme sa aj dohodli, že vlastne pri ďalšom plánovaní bude takúto lokalita, lebo bude sa to identifikovalo, už bolo po verejnom prehodnotení a tam už nebolo dobre potom zasahovať do týchto vecí, takže vlastne tieto dve časti vyšli aj na sa kľúčia, teda ako bolo povedané. Ostatné veci
ako ste sa mali možnosť prečítať, to vyhodnotenie pripomienok, vlastne celé tie doplnky územného plánu číslo 3 akceptujú požiadavky a sú zakomponované do zmien doplnkov. Ja by som teda otvoril rozprávu, že ste mali, ak sa bude odpovedať na architekta. Nech sa páči. Pán teda? Sú tu určité úrady, ktoré sa vlastne ani neviedli k tým stanoveným lehotách, som sa nič ani tým nerieši, že oni keď sa neviedli k tomu. Tak súhlasí, tak to je zákon stanovený. A nevyužijú to možnosť, že áno. Sú niektoré úrady, na ktoré musíme počkať, keď sa nevyjadria, musíme ich na novo vyzvať, ktoré sú v tom procese záväzné, ale tie, ktoré nemusia sa vyjadriť a ich stanovisko je súhlasné, keď sa nevyjadria, tak tie nemusíme znova oslovovať. Ja možno, že je to nejaká taká chyba, ale na strane 7 je tam tabuľka a máme cintorín ochranné pásmo z 50 metrov a návrh je 0 metrov. Preto, že my sme schvalovali v rámci nášho BSDNK na pôvodňací, kde sa nebolo tam je 0 napísané. Čo len asi prechod. Tak, kde sa schvalovali, že sa môžu práve na tým 10. To vlastne sa bude robiť po uznesení sa bude robiť čistopis zmiena doplnkov a tam to už bude upravené. To je vlastne to, čo budete schvalovať pri uznesení. Sú ďalšie otázky? To je regionálny úrad pre územný plán Prešov, ktorý vlastne vyhodnotil všetky tie podmienky, tak ako ste čítali celý ten proces, tiež sú vás tým vetami, čo som prečítal. Ten sa vyjadruje na záver aj najdôležitejšie. Ja som sa chcela opýtať ešte teda napríklad poľnohospodárske budovnícko družstvo navrhlo alebo vyjadrilo sa nesúhlasne k stanovisku tomu, aby sa zabrala nejaká ich úrodná pôda. Teraz sa nebude sa to akceptovať a akým spôsobom sa to bude riešiť toto? Bolo prerokovanie alebo v rámci tých námietok, čiže tu bolo stretnutie stroma, bolo teda pozvaní, družstvo sa nevyjadrilo z dôvodu. Informácia bola, že sa nezúčastnia, aké sú pracovne preč, ale teda na svojich námietkach, ostatné vlastne tu boli fyzicky, sme sa tu stretli, prerokovalo sa. Niektorí sa to vysvetľovali, pretože korešpondovali s podmienkami, ktoré malo aj životné prostredie, ako národný park. Tieto sa porieši, druhá časť to bola, tak tá sa bude riešiť, aby je už vyriešená predchádzajúcich doplnkov, čiže nebolo potrebné niečo riešiť, čo už je dané. A oni neakceptujú sa to. To nie je ich pôda totiž. No. Tak, myslím, že tam aj na verejnom stretnutí bolo povedané na túto otázku, bolo povedané túto otázku. Ono podľa zákona vlastne všetci dotknutí, ktorí nesúhlasia, tak sa to s nimi prerokuje a sa im to vysvetlí. Stačí im to vysvetliť a tým pádom je to ten proces ukončený. Takže je to správne podľa zákona. Áno, samozrejme. Spontánne také regionálne úrad pre územný plán presne čo to bude riešil, je povinné toto. Bo vlastne ten celý proces schvaľovací a vyhodnocovací sa preskúma v Prešove na kraji a na základe toho, že je tu urobené správne, tak vydajú ten paragraf 25, podľa ktorého už to môže prijať potom zastupiteľstvo príslušnej samosprávy. Oni to vlastne skúmajú celý ten proces, či je to v zákone správne urobené. Ďalšie otázky? Ak nie sú, poprosím tá návrhovú komisiu, aby prečítala návrhu uznesenia. Ale uznesenie číslo 58 budeme čítať? 58 netreba, lebo to sme prešli 59. Uznesenie číslo 59 bolo na 8. Obecné rozpočty krokov v Dúkovskej techničke po A. Verejné vedenie, po A. Stanovisko regionálneho úradu pre územné plánovanie a výstavbu Prešov číslo 04964 15.1.1/2245 zo dňa 27.7.2024 o
preskúmaní návrhu zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Liptovská Teplička podľa zákonu podľa paragrafu 25 zákona číslo 50/1976 zbierke zákonu o územnom plánovaní a stavebnom poriadku v znení neskorších predpisov stavebný zákon spojení s zbierkou 40 odsek 5 zákon číslo 200/2022 zbierka zákonu o územnom plánovaní v znení neskorších predpisov zákon o územnom plánovaní. Za B. Správu o prerokovaní návrhu zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Liptovská Teplička vypracovanú odborne spôsobilou osobou na zabezpečenie obstarávaniu UPD a UPP podľa paragrafu 12 zákona o územnom plánovaní inžinierkou Ivetou Sabakovou, registrované číslo 405. Za B. Súhlasí s vyhodnotením pripomienok podaných v rámci prerokovania návrhu zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Liptovská Teplička. Za C. Schvaľuje podľa paragrafu 31 odsek 1 paragraf 27 odsek 3 stavebného zákona v spojení s paragrafom 40 odsek 5 zákona o územnom plánovaní a v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmeno C zákona 369/1940 zbierka zákona o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov zmeny a doplnky číslo 3/2024 územného plánu obce Liptovská Teplička. Za D. Žiada starostu obce zabezpečiť prostredníctvom odborne spôsobilé osoby pre obstarávanie zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Liptovská Teplička. Za A. V súlade s paragrafom odsek 8 zákona číslo 369/1990 zbierkou zákonov o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov vyhlásenie všeobecného záväzného nariadenia v obce Liptovská Teplička číslo 3/2024, ktorým sa vymedzujú záväzné časti zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Liptovská Teplička. Za B. Označenie textovej časti, výkresovej časti a záväznej časti zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Liptovská Teplička schvaľovacou doložkou v súlade s paragrafom 28 odsek 1 stavebného zákona spojený s paragrafom 40 odsek 5 zákona o územnom plánovaní. Za C. Vyhodnotenie registračného listu v súlade s paragrafom 28 odsek 5 stavebného zákona spojený s paragrafom 40 odsek 5 zákona o územnom plánovaní a jeho doručenie úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky spolu s kópiou uznesenia o schválení zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánovania obce Liptovská Teplička. Za D. Uloženie zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Liptovská Teplička v súlade s paragrafom 28 odsek 3 stavebného zákona spojený s paragrafom 40 odsek 5 zákona o územnom plánovaní v obci na obecnom úrade, stavebnom úrade a na regionálnom úrade pre územné plánovanie a výstavbu Prešov do 3 mesiacov od jej schválenia. Za E. Zverejniť v súlade s paragrafom 27 odsek 4 písmeno A a B stavebného zákona spojený s paragrafom 40 odsek 5 zákona o územnom plánovaní záväznú časť zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Liptovská Teplička na úradnej tabuli najmenej na 30 dní a
a doručeným dotknutým orgánom. Ďakujem, prejdeme k hlasovaniu, kde je za návrh tohto uznesenia. Smolárová, Smolár, Marušín, Bezovská, Jaroslav Veci, Kondula, Vafreda, Prvková. Ďakujem. Týmto prvým bodom súvisí aj ďalší bod, a to je všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 v roku 2024, ktorým sa mení a doplňa všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 v roku 2021 o vyhlásení záväznej časti územného plánu Obce Teplička v nej dodatkovo číslo 2 v roku 2016. Návrh bol v zákone zverejnený 15 dní pred týmto zasadnutím, že plná tieto normy. Ja doplním, že vlastne doplňa sa všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2001 zo dňa 26.10.2001 o vyhlásení záväznej časti zmien a doplnkov číslo 3 z roku 2024 územného plánu obce Letkovská Teplička, ktorým sa vymedzujú záväzné časti zmien a doplnkov číslo 3 z roku 2024 územného plánu obce Letkovská Teplička a ktorým sa mení a doplňa všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2001 zo dňa 26.10.2001 o vyhlásení záväznej časti územného plánu obce Letkovská Teplička, dodatok číslo 1, VZN číslo 2 z roku 2001 zo dňa 19.11.2010 o vyhlásení záväznej časti zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu obce Letkovská Teplička a dodatok číslo 2 všeobecné záväznému nariadeniu obce číslo 2 z roku 2001 zo dňa 19.11.2010 o vyhlásení záväznej časti zmien a doplnkov číslo 2 územného plánu obce Letkovská Teplička. Obec Litovská Teplička na základe samostatnej pôsobnosti podľa článku 68 Ústavy Slovenskej republiky podľa paragrafu 6 odseku 1 zákona číslo 369 roku 1909 o obecnom zriadení a znení neskorších predpisov a podľa paragrafu 27 odsek 3 zákona číslo 50 roku 1976 o územnom plánovaní a stavebnom poriadku znení neskorších predpisov, stavebný zákon, spojený s paragrafom 40 odsek 5 zákona číslo 200 z roku 2022, kde zákon o územnom plánovaní znení neskorších predpisov, teda zákon o územnom plánovaní, vydáva sa katastrálne územie obce Litovská Teplička, toto všeobecné záväzné nariadenie obce Litovská Teplička. Čiže sa vyhlasuje záväzná časť zmien a doplnkov číslo 3 z roku 2024 územného plánu obce Litovská Teplička. Zásady a regulatívy priestorového usporiadania a funkčného využívania územia určené v záväzných regulatív funkčného a priestorového usporiadania územia sú záväznou časťou územného plánu obce tvoriacou prílohou číslo 1 tohto všeobecné záväzného nariadenia číslo 3 rok 2024. Je potrebné, že vtedy tieto doplnky sa schválujú všeobecné záväzné nariadenie obce, preto vlastne schválujeme teraz to všeobecné záväzné nariadenie obce. Máte nejaké otázky k tomu ešte? A nie sú poprosím návrhu komisiu, aby prečítala návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 60/8/2024 obecné zastupiteľstvo Litovskej Tepličke schvaľuje podľa paragrafu 11 odsek 4 písmeno G zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov všeobecného záväzného nariadenia číslo 3/2024 o vyhlásení dodatku číslo 3 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 2/2001 zo dňa 19.11.2001 o záväznej časti zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Litovská Teplička, ktorým sa vymedzujú záväzné časti zmien a doplnkov číslo 3/2024 územného plánu obce Litovská Teplička. Prejdeme k hlasovaniu, kde je za tento návrh uznesenia prezident Smolárová, Smolár, Marušín, Bezovská, Jaroslav Veci, Kondula, Vafreda, Prvková. Ďakujem. Prejdeme k bodu 5. Správa auditora individuálnej účtovnej záviedke. Poprosím ekonomiku obce. Materiál sa dostali, tak asi prosím rovno rozprávať. Máte nejaké otázky? Tak ako bolo dané, že 30. júna je hlavotný na 15. ľudia, takže napíšu na podíkazke a informačnú správu. Ako nie je niečo jasné, tak poprosím. Ak nie sú otázky, poprosím na komisiu, aby prišla na uznesenie. Uznesenie číslo 61/8/2024 obecné zastupiteľstvo Litovskej Tepličky berie na vedomie
správu auditora k individuálnej účtovnej záviatke za rok 2023. Kto je za tento návrh? Molárova, Molár, Harušin, Nezovská, Jaroslav Vieci, Konzula, Batera, Kočková. Ďakujem. Ďakujem vám inžinierovi za účelné zasadnutie a pokračovali sme kola toho, čo bolo schválené, aby sme to doplnili všetky povinnosti. Ďakujem. Dovidenia. Ďalší bod rokovania je rozpočtové číslo 7 z roku 2024. Takisto vám bolo doručené o samozrejme rozprávu, čo budú rokovania, bude rozprávať o obchode pani ekonomka. Rozpočtové opatrenie číslo 7, zmeny boli vykonané k 36. Ide o zmeny v súvislosti s finančnými prostriedkami zo štátneho rozpočtu, takže úpravy boli v príjmovej a výdavkovej časti o sumu 1736 eur. A potom ešte v kompetencii starostu obce bol vykonaný presun z bežných výdavkov na kapitálové výdavky vo výške 2740. Celkovo tak došlo k zvýšeniu príjmovej a výdavkovej časti o 1736 eur. Ďakujem. Myslím, že pokiaľ to má dostatočne vysvetlené tie dôvody, vedú k týmto zmenám, ale ak sú otázky, samozrejme otvárajú rozprávu. Nie sú, poprosím sa na komisiu, aby predstavila uznesenia. Uznesenie číslo 62/8/2024. Obecné zastupiteľstvo Žutovskej Tepličke berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 7/2024. Kto je za návrh tohto uznesenia? Molárova, Molár, Marušín, Nezovská, Jaroslav Vieci, Konzula, Papeľa, Strpko. Ďakujem. 7. bod rokovania je rozpočtové opatrenie číslo 8 roku 2024. Zatiaľ vám bolo doručené plno znenie s vysvetlivkami. Poprosím po rozprávu, bo viete, o čo tam je. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Pán Smolár. Ja som sa v podstate už mailom pýtal ekonomky na tie body. V podstate na podprogram 1.1, tam je bolo vysvetlené, že ide o bežné výdavky na reprezentačné účely, ktoré už sú v nejakom naplnení, že treba navýšiť. To som dostal ako odpoveď. Začnem teda ešte z konca podprogram 13.2. Tam šlo o poplatky za záväzkovú províziu úveru, ktorú si banka účtuje mesačne v tej výške, čiže rozpočtovaná bola odhadom, toto musíme korigovať, upravovať. No a posledná otázka moja bola podprogram 1.5. Moja otázka bola, že tam vlastne sa hovorí nejaké výstavbe bytov. V tom chrbík, v tom a chodníka, o tom zatiaľ buď niečo ušlo, počas našich stretnutí, alebo... Súvisí to vlastne s novým plánom, to sme riešili, teraz vlastne išla výzva, ktorá súvisí s infraštruktúrou, chodníky, cesty, inžinierské siete, voda, kanál, elektrika a tak ďalej. Vlastne my potrebujeme veci poriešiť. Teraz táto časť sa týka len projektovej dokumentácie. A tá projektová dokumentácia bude zaplatená v plnom rozsahu ako koľko bude vysúťažená, alebo v procese vysúťažená vlastne. Čiže projektová dokumentácia cesta, ktorá sa týka takového intenzívneho dozadu a potom vlastne aj cesta na kúparku, že sme celú zrevitalizovali, aby sme tam mali poriešené veci, ktoré sa týkajú cesty, žlagu aj tých, to osvetlenie, ktoré tam je menej náročné. My platíme v podstate rozpočtovom opatrení, máme tam 1500 eur na jedno, ako na 2500 eur to je žiadosť, ale samotná projektová dokumentácia, ktorú sa bude potom skladať z ďalších vecí a vízie, je opravená 100%. Čiže nám to niekto zaplatí, aby sme sa posunuli. Ja si vlastne potom sa vrátim aj dole tu, čo sa týka ďalších výdavkov, ktoré súvisia s projektovou dokumentáciou. Čiže máme tu, je to program 1.5, máte navýšenie teda o 9000 eur, čiže výdavky na projektovú dokumentáciu u nás. Včera vyšla výzva Masky, kde sa zvýšili nejakých 380 000 eur, predstavujú tie výzvy 7.2 na dobudovanie infraštruktúrnych krokov. Podľa toho sme pozerali vlastne v súlade s našimi vetami, ktoré máme, tak vyšlo nám tak, že by sme mohli ísť do opravy a rekonstrukciu mostu, ktorý sa nachádza v spodnej časti oproti poslankyni Štvrkovej, čiže ten môže v takom stave, keď ja už boli vás upozorňovaní, že áno. Čiže nebudem to riešiť, lebo v rámci vízy, ktorá je síce vonka, budú začnú opatrenia, ale regulácie potokov,
tak tam mosty nie sú oprávnené, aspoň také informácie sú, takže keď je taká možnosť, by sme opravili most cez masku. A druhá časť, druhá lokalita, ktorú chceme zrevitalizovať, je to lokalita, ktorá súvisí jednota sportný obchod, jednota KOP a smerom ku ulici Jarok, čiže by sa urobil chodník, ten rybov, ktorý tam je, by sa celý opravil a hlavka by sa urobila na druhú stranu. To je ďalšia časť a tretia časť, ktorú sme chceli v rámci masky, tak je to vlastne revitalizácia chodníka od spoločenského domu smerom ku materskej škole. Čiže rekonštrukcia chodníka, aj rekonštrukcia parkoviska a samozrejme pri tých lokalitách, možno pri tretej budeme riešiť aj to, že by tam bola nejaká parková úprava, čiže to by trávy a tak niečo, by tam bolo uzdôvodnené tým spôsobom a sa podarí tam vlastne parkovacie plochy sa celé upravia. To sú tri veci, ktoré chceme riešiť. Výzva je do 5.11. Celkovo aspoň taká odhadovaná predpočto, čo by to mohlo stáť, tak by to mohlo stáť nejakých 70 až 80 tisíc, to všetky tri lokality by sme revitalizovali. Proces, ktorý by mal byť, tak keď 5.11. je deadline do tej výzvy, proces kontroly, ktorý bude na maske, tá komisii, ktorý vlastne na mesiac, ale potom to posiela na ministerstvo a ministerstvo potom vlastne odobruje proces kontroly, formálna stránka a tak ďalej. A my sme potom vlastne prechádzali do procesu aj verejného starovania v prípade, že budeme úspešní. Čiže tieto veci súvisia s vecami, ktoré sa týkajú prepracovať, čo sa nebudú staroviť. Čiže samotná realizácia, tak reálne, keď sa to všetko, ten procesuje a budeme úspešní, tak apríl, maj by sme mohli začať riešiť tieto veci na budúci rok. Program sa týka 4.4, tam máte to navýšenie o 10.315, ten súvisí s revitalizáciou trhoviska, rozhodnutie, respektíve maska rozhodnutie, len celý proces po právnej stránke musí prekážka zdokumentovať, či sprocesovať, čiže zmluvu, čakáme na zmluvu z prekážky. Poviem tak, že všetko hovorí, že je dovolené obdobia a tak ďalej, že je málo, ale tak by sme mohli dáno, pretože tento proces je od apríla na prekážke. Čiže robí niečo, aby na to urýchlilo, ale tak by sme prešli do konca roka vedeli urobiť, realizovať s tým, že vlastne je refundácia, prezentácia všetko, ktorý sa vlastne písli do konca refundia, aby sa vrátil peniaze na všetko stieky. Tam je nejakou spolúčasťou. Tam je, myslím, tam je 5% alebo 8% spolúčasť, tam už áno. Všetky peniaze, ktoré sa týka finančných vecí, tak je 100%. Čiže tam neplatíme nič. My platíme v podstate niekto, čo pripraví žiadnosti, tak podobne. Ja sa môžem vrátiť na 5 bodov, lebo v podstate povedali sme si viaceré veci, ale stále tam ako keby by tam sedí tá výstavba bytov, lebo v podstate bavili sme sa o komunitnom centre, o v podstate ako keby úprave alebo odkúpovaní pozemku pre cestu, pre chodník, ale bavili sme sa o tom, že ak sa bude tá možnosť odkúpiť si na výtroječku, neviem, keď je pozemky a tak ďalej, ale nebavili sme sa o výstavbe bytov. Neviem, či to bolo. To sa týka zúdem páni, čo schvalovali opäť čoky. Tam je vlastne, je to len preklad dokumentácia, že vlastne Milan, je to ako výstava bytov, len nie je to bytov, lebo nerozpráva o domov, čiže je len slovíčko, to nie je bytov o domov. Týmto spôsobom. Ako proti čističko, ktoré by možno sa bavili o v podstate IPVčke pre pozemky, pre rodiny do času. Tam sa myslelo len spracovanie žiadosti. Spracovanie žiadosti na projektovú dokumentáciu, čiže nie na výstavu. Projektovú dokumentáciu a ďalší proces potom. Mám ten záhrad, akože začal. Chápem, že to nie na výstavu. Čiže najskôr páska je zaštruktúra. Tu je ešte načné, že vlastne vybudovanie toho chodníka, ten chodník vlastne nedalo by sa zrealizovať v Zemonskom Šilu pod Kufajkou, pri tom smetisku, nejak dole to bude na začiatku. Chodník sa myslím. Tento chodník, hej? Tam od 1. augusta vyšla platný zákon, že pozemky SPF, ktoré sú intravilné alebo sú určené v jednom pláne alebo nejaký ďalší plán, čo sa týka Prešovského samostranného kraja, tak majú prejsť do platné pod obce na intravilné, kde je extravilné, tak tam ešte nejaká dohoda má byť, ale má byť tam prejsť, lebo tam máme jednu časť pozemku SPF. Nie je to veľa metrov v pár metrov, ale toto nemáme doriešené, čiže aj ten proces bude potom trošku rýchlejší. A ešte mám jednu otázku v tom 7.2, to je oprava poškodeného optického kábla.
Pokiaľ tak sme sa bavili, že tam vlastne aj vieme o jednom vinníkovi, ktorý sa aj priznal, že vlastne budú hradiť. To je poriešené. Refundovali nám tú časť svojej škody LPS-ko. A naša táto suma 1600 €? To je naša škoda, áno. To je dvoch jedného poškodenie, jeden nevinný a druhý nevinný, takže to musia platiť. A ešte Rúbková? No, ešte dodaná. Jedna peťka, cesta na ulici Kufajka. Projektová dokumentácia, viem, že tam sú ešte nevysporiadané pozemky nejaké. To ideme riešiť pri tom, alebo... Ideme riešiť možná stretnutí, ideme sa rozprávať vlastne o pozemkov, ktoré tam sú, majú sa ozaj, lebo bol len jeden z majiteľov a že sa rozprávať čo ako. V podstate len nám, čo treba riešiť, aj riešiť komunikáciu, nie celý pozemok, pretože celý pozemok má nejakých 460 metrov štvorcových. My odhadovaní potrebujeme tam vlastne nejakých 200. To je odhadované. Takže počkáme chvíľu, ale je to ocenia, ale vrajím, že nemyslím, že by mal byť až taký problém. Počkáme na vyjadrenie a doriešime to, lebo riešili tú cestu aj predtým, majiteľia vedia, že neriešili, nechceli to riešiť. Dlhodobý proces, hej. Takže, ale keď by sme to riešili, lebo stavba tam je, my opravíme stavbu, to klásne brevno nikde nebolo, je tam inžinierska sieť, voda, kanál, elektrika, nikto to nikdy neriešil, takže no, ale je to v procese. Čakáme, keď aké vyjadrenie pôjde, tak budeme pokračovať ďalej, že čo. To ide vlastne, že sa bude nová cesta budovať, či? Budeme vlastne to páner dal dole, lebo tým, že sa svolia, tak ešte vydržali nejaké obdobie, ale už sa rozpadá. A iná tam nie musíme svoliť, až to je sypať, lebo tá cesta sa nedá držať, aspoň troška spodná by bola. Takže tým pádom už cez zimu bude to zjazdnejšie? Tak nebude zjazdnejšie, ale bude kvalitnejšie, aby na asfaltku dávať až teda ku more. Tým bol celá cesta robená s rigolmi, aby to troška bolo zase jednotnejšie. Podľa projektu dokumentácia, potom sa navrhne. A už nebudeme riešiť nejakú inú prístupovú cestu? Toto je v rámci, keď sme riešili veci, ja si myslím, že tam nebudeme, momentálne nie, lebo je tam návrh, že by sme ešte cez a tak ďalej, ale ten odbar nie. Štátne lesy, čo bolo tam je skôr problém potom, kde tam bolo dva domy zrazu povedať zbúrené, by tam bola prijazdová cesta, lebo tam sú to nie domy. Čiže to bolo prechodnejšie, keď je tam taká lesná cesta, alebo zvlánica stará, ktorá by teoreticky mohla s klonom vyhovovať, ale skôr si myslím, že momentálne to nie je to, že by sme to išli riešiť. Tak snad tá cesta pomôže, tie auta sa spratajú z podstavu. To je to, čo máme aj v rámci našej veci potom riešiť cez komisie. Je pani Štrbková ešte? Nie. Čiže dobre? No, poviem, že trošku som sa šla potešiť, že byty, že hľadám svit aj na Koľecko niečo, bo aj tam máme v pláne byty. Nedá sa to aj v rámci, keď sa to nazýva všetko byty. Výzva, ktorá je vonka už, prvé, keď išla, tak bolo, že 30% musí byť rovnou bytovku. A je 100% plný. Čiže nezaplatil by iba 100% byty, ale som nešetal. Asi 2 mesiace vonka výzva, ktorá nemôže, že musí byť 50%. No dobre, myslím, že aj táto informácia musí byť zvonku, aby ľudia vedeli, prečo neriešime byty na Koliesku, alebo... Stačí aj v rámci rozpočtu na budúci rok budeme dávať na pozemky, aj na vykúpenie pozemkov, čo týka Kolieska na byty, a na prvá vytvárajú cestu, čiže v nejaké kroky sme urobili aj smerovať vlastníkovi pozemkov, pretože policajné burladické konanie, však nám to budeme riešiť. To bude prvý ďalšie rozpočtu na roboty 25. Chcem sa opýtať, 3-4 montáž okapov, to už je zrealizované, či ešte plánujeme? Ešte plánujeme. Je to zahrnuté v smutku? Nie, dom smutku tam nie je zahrnutý, tam sa myslí údržba na spoločenskom dome, tam treba robiť zachytávače snehu a okapové. Áno. Tak v rámci možno iného, viem, že to sa nedá zakontrolovať, ale treba myslieť na dom smutku, pretože tie okapy končia úrovni rínev a keď prší, tak však to leje, to ešte nikto nevidel. Ja viem, že si vravel, že to pokradli, či čo, ale asi... Dobre, napíšeme sa v rámci týchto tam sú nejaké peniaze, tak to budeme tam riešiť ešte. Na údržbu tam nejaký ešte zostatok je, takže pokiaľ sa zmestíme do toho, tak
sa to dá urobiť ešte aj tento rok. V rámci bodu 7.1 je tu prekopávka cesty od Požiarníku v škôlke Uhlárovu. Neriešime? Je v rámci toho? Nie, toto ešte v rámci toho, ale dali aj krátky pobyt ešte porobíš. Je to, že tu nestihli urobiť, lebo to bolo tak na tesno. Ešte nestihli zabudli urobiť, tak bolo to útire to, čo sa stalo. Áno, pod program 7.2 poškodenie optických kábel. Nebol poškodený urbárnym autom? To, čo sa pýtal Zafred a urbárne, oni zaplatili, ale my sme mali ešte poškodení na útera v to nejaké žlonky, tam je to trochu ešte. Vyčila, pardon. Neviem, už projekt na tú revitalizáciu toho blízka, to sme už videli, či to... Už všetko je urobené, znamená sa všetko. Tak, že nie je informovaní dokedy v rámci nejakej komisie alebo niečoho. Môžeme, keď bude podobná poviem pre tú dokumentáciu stiahnem, že keď skončíme dneska, tak prejdeme pre tú dokumentáciu. Ďakujem. A nedá mi nevrátiť sa k tomu, že výzva je len na revitalizáciu chodníkov, lebo si spomínal, že od jednoty smerom ku škôlke, asi je v takom stave, že to treba revitalizovať, že či je to len na revitalizáciu? Že či to kde inde bude, že už je v takom stave, že to treba? Myslím, že v dedine iné nemáme. Máme niekde ide? A vybudovanie, robíš to, že či? Čo udržíme v tej obci, už sú spolu diane bázy. Tak povedať. No, to aj kolo zdravotného už vyzerá. Víme, to ešte máme nejakých 10 metrov štvorcových takých nejakých, ktoré máme tam ísť. Tak smerom nie, možno ani od hlavnej, ale tu, jak je to bližšie ku ceste, tu k nám, lebo vlastne aj s tou zimnou údržbou, tak to sú veľmi poškodené tieto veci. Tak. To je, na vládu máme, že neviem, to je napíšené si a uveštíme sa, lebo tam len výhodné vám to vlády, to je nejaké ďalšie veci. Ďalšie otázky? Ja odpovedci. Tým výtokom dobre som pochopil, že sa prejde celá obec, že sa pozrie od začiatku až po koniec. Ako? Že celá obec sa prejde, čo sa týka výtokov. Popraví dobre. Ak nie sú otázky, poprosím o komisiu a Bečana do unesenia. Unesenie číslo 65/8/2024. Obecné zastupiteľstvo Liptovskej Tepličke schvaľuje za rozpočtové opatrenie číslo 8/2024, za B čerpanie prostriedkov rezervného fondu vo výške 15 000 eur na financovanie projektu dovybavenie športoviska multifunkčnej haly Liptovskej Tepličke. Prejdeme hlasovaním, kde za návrh unesenia Smolárova, Molár, Marušín, Bezovská, Jaroslav Veci, Kondula, Bachteda, Trpková. Ďakujem. Ďalšie podrokovanie je žiadosť o nájomný byt. Mám tu žiadosť uchádzačko zamestnanie, čiže pozíciu učiteľky jazyka v základnej škole v Tepličke. Je to pani Jana Terháčová zo Sloviniek, čiže vzhľadom k tomu, že má záujem pracovať v Tepličke Tepličke, časovo je niekde inde, má záujem, aby mala byť tu na tým, že ešte je záujemca jeden o miesto angličtina na Liptovskej Tepličke, len ten je z Popradu. Rejiteľka bude mať s ním pohovor o 2 týždne, alebo za budúci týždeň, takže žiada, ak by bola prijatá, by prvú divetu mala byť na seba, ak by náhodou nebola prijatá, že bude úspešnejší pre ten Popradu, osoba z Popradu, tak potom by sme schvalovali, alebo bude ho ďalej. Zatiaľ tak, že potenciálne by mohla byť úspešná. V rámci komisie sme prešli si všetky veci, čiže páni splnil všetky kritériá, čo sa týka finančnej náležitosti, aj čo sa týka všeobecného nariadenia obce, ktoré hovorí, že osoby, ktoré sú vo vzdelávaní a v rámci tých verejnoprospešných služieb zamestnané, tak majú prednostnenie. Čiže tam poprosím stanovisko komisie Jaroslava. Na základe prerokovania komisiou
ktorá nemá namietky a na základe toho dáva odporúčanie obecnému zastupiteľstvu schváliť túto žiadosť na nájom. A to nejaké otázky, ak teda nie sú, poprosím návrhu komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 64/8/2024. Obecné zastupiteľstvo Liptovskej Tepličke schvaľuje ako nájomníka obecného bytu číslo 7, nachádzajúceho sa na prvom poschodí bytového domu v obci Liptovská Teplička, ulica Teplická, číslo 545, pozostávajúceho z jednej bytnej miestnosti a príslušenstva o výmere podlahovej plochy 37,74 m2 a spoluvlastníckym podielom v pomere 3774/82130 na spoločných častiach, spoločných zariadeniach a na príslušenstve bytového domu na pozemku KNC číslo 2478 v katastrálnom území Liptovská Teplička zapísané na liste vlastníctva číslo 2465 so začiatkom nájmu od 1.9.2024 na dobu 3 rokov za nájomných podmienkoch určených uznesením číslo 42/2016 bod B a C zo dňa 25.2016. Prečítame tu pani. Magistra Jana Perhačová, trvalým bytom Slovíky 176. Ďakujem. Kto je za tento návrh? Smolár, Narušík, Milovská, Jaroslav Bieký, Konžal, Bátela, Strýková. Ďakujem. Ešte bod rôzne. V rámci bodu rôzne by som mal všetkým poslancom poďakovať. Nebol som tu na poslednom zastupiteľstve, keďže už vyšlo tak ako vyšlo. A tú brigádu, ktorú ste zorganizovali v rámci obce. Krátane na koronteknáčnika, aj vy to sami dobre viete, že politicky sa podarilo. Takže ak sa podarí vtedy motivovať ľudí, že to pôjde tak isto, takže ešte nejako robiť. Už v rámci tých možností, ktoré máme, aj priestor alebo časov, aby to možno tak dať, ako to aj bolo v tomto období. Čiže ďakujem. Teším sa na ďalšiu spoluprácu. Ak máte niečo ešte v rámci bode rôzne, chcem sa opýtať, či nie je možné treba s podľou, neviem, že vy ste riešili to právo tie Liptovské Tepličke, Šulikátovce alebo Šuňava, len pokiaľ viem ja, tak to, no, vo štvrtok mi povedali cestári aj z Popradu do Štvrdy, že nemajú asfalt. Tak ako v tejto sezóne, kde sa musia opraviť tie cesty bez toho, že nejaké verejné ustavenie, to musia mať na dopredu pripravené, že? Že či nepustíme do nejakej petície alebo niečo takého, že by sme ich donútili skôr reagovať na to, lebo predsa dobre, nás je tu 2700 obyvateľov, budú na Števnici nejaký, hej, a Tepličku si nechávajú ako to posledné, či už skosením a s tou úpravou cesty, že vlastne ich donúti, že by to reagovali trošku svižnejšie a zaprvé oni dajú dopravnú značku, lenže tá tej výpluky neopraví, hej. A samému sa mi stala škoda, hej, trošku ďalej, lebo ešte večer nebola ten výpluk, na ďalší deň ráno už bol, no ale bohužiaľ nespravím nič, lebo je tam dopravná značka, hej, pár metrov ďalej, že či sa vlastne s nejakými obcami nevieme spojiť, lebo po tej karavany je to katastrofa. A treba vidím, že asi bez tej petície, že by sme to nejak posunuli, ani sa nevidia pohľadu na tom kraji. Lebo Hozele za tieto obce spravili petíciu a aj tak ďalej sa to môžu vedať, hej? Nie je to o petícii, tak povedať, že to o prioritách, ktoré sú, či je sa Ďalnica, prvá, druhá, teda všetko tak sa ide postupnosti. Áno, je pravda, Teplička, tak ako je, bol tu na podpredseda Bustina a Slavnosti a bavíme sa o Tepličke, bol rád, že išiel zo Štrbí na Tepličku, naspäť sa dá sa znamenať z Ríkakovce, aby vidia, prečo vedel, aký stavie oblak, ktoré prekonávali, je patronizácia, ktorá určovala, ktoré stavy a v stave sú. Tie cesty dobre vie v rámci debaty, že stav Ríkakovce Teplička, alebo Kravanovi a Tepličke, nie Ríkakovce Teplička, je katastrofálne stave, čo má na počúvanie, alebo rieši, a traktor fyzicky sám ide, pretože takýto okruh.
tak ako som ja rozprával, projektová dokumentácia, ako upravili most, že mali prírodné mosty a teraz je ďalšie veci, čiže mala by už byť aj rozbehnutá, s tým, že predstaviť si, koľko finančných prostriedkov to bude stáť, tak potom bude. Rozprávali sme sa o tom, že zaspiem, že už bola z jeho strany informácia taká, že tam bude asi potrebné uliť celé teleso, že nie ide len o položenie asfaltu, tak samozrejme však variant je očnosť, ale tak tá cesta potrebuje celé teleso, lebo tam sú priepusty, treba robiť rigole a tak ďalej, lebo tá cesta je podmačaná, vytlačená a tak ďalej, čiže on je preto chcel realizovať auto, nejaké finančné prostriedky majú, ale tu treba spraviť najskôr projektovú dokumentáciu. Petícia, bola tam petícia, nepomohla tomu, to je ďalší bod, ktorý tam preokoval sa, ale tam už boli určené finančné prostriedky, čiže niečo skôr predbehli, keď to pre petíciu. Petíciou môžeme upozorňovať, ale dajú, že má nejaký vysvetových neurychliť. Lebo sú prešovskou zároveň aj horšie cesty, ale každý sa naša cesta je dôležitá, nie, ja neviem, projekt výrúku na nej. Čiže komunikujeme aj v tomto smere, ale ako som si povedal, nemajú asfalty, aj ľudí volí, ale spôsob, ako oni opravujú cesty, tak keď ide ráno od ten chlapi, keď robili kartocery, to si zapíš tam o 10. o 12. by mali čo robiť, odchádzali preč, čiže ja hovorím, pre ne bolo efektívnejšie, keď povedať 12. choďte ani tie chlapi a fakt nechodia cesta hore dole, však 4 hodiny zabijú len cestou hore dole, že mohli spraviť, ale to my nevieme, ako tam nefunguje to dobre, tak to poviem. Ani technika, čo sa týka Popradu, zlepšila sa technika posledných 5-6 rokov, treba povedať, že veľa ľudí sa konečne posunula aj do Popradu, to Popradu bol na východ, ani niekde nepotrebovali len z inej techniky, nie to ešte na takú techniku. Teraz dostali, myslím, minulý rok nejaký, aj dospôsob nejaký, neviem, ako sa to volá, že asfalt môže sám robiť nejakú želičku, čiže to majú tam aj nejakú čartu už vytvoriť, ktoré nemusia objednávať tieto služby, ale vyzerá, že asi to je jedna čarta, si to je fajn, ale na druhej strane nepokryje to, čo potrebujú. Takže tam je to skôr takýto problém, by som povedal. Ide o to, že to oprava cest, že už je koľký august a tá cesta ešte cesta nevidela. Toto, že raz zabludila kosáčka, trošku pokosila a vyšlo, to je... Vždycky tak je, že pred maratónom ešte s tým hovorí, ako pred maratónom. To stýli troška, ale plány nie sú dokosené, čo takisto. Ja napíšem, že budem komunikovať s riaditeľom, čo je naše správy. Teraz ten kanál, čo robia? Ten kanál je robený už pred 3 rokmi, keď sa robila elektrika. V rámci toho vlastne bola vysúťažená firma Roberto Elektrikári, teda Partia Elektrikári. Tá firma, ktorá to bola úspešná, tak sa zdala, že ten hydraulizie, robili druhé verejné starovanie, takisto ten, ktorý bol úspešný, respektíve, ktorý tam bol, takisto povedal, že nie, a práve tento tretí, ktorý vlastne po tejto naozaj už realizujú tu tie rigory, ale máme mať stretnutie dneska v piatok, nie na ten týždeň, ďalší týždeň, lebo ja som rozprával, že robia tak, že dobrý rigor je fajn, že celú zeminu sypú na hornú časť, ktorá sa má sypať. Čiže keď elektrikárom ako keď cestár nevadí to, že oni to spravia, elektrikár zaplatia, ale keď budú rok zase opravovať, tak ako nie. Takže boli ľudí s elektrikármi, že oni nám tískové pozorného dňa, že nezavolali cestárov, že by to dobre nepripravili, lebo tamto, oni ušetria, oni tam majú nejaký objem kubíkov zeminy, že čo majú vyvážené a tak ďalej. I potrebujú tiež nejakú zeminu a tam taká zemina, ktorú potrebujeme tiež, takže preto sa zaujímalo to, tak dnes sa dohodne s elektrikármi, že urobia tak, aby sa stretli aj s cestármi, aby sme troška prešli. Niektoré úseky idú dobre, niektoré menej dobre, no ale tak už vymenili aj firmu, ktorá to robila, sú dodávky, takže sú také nejaké problémy tam. Hej, bude aut tých kanálov. Strašne hlboko to tam ide. Možno aj bolo niekedy hlboko, ale nebolo vidno, lebo tie zarastené, to zase má ten spád, ktorý musí mať tam a preto tak možno hlboko je. Tie cesty sú také, aké sú, by mali dávno. No. Cestári, to tak majú nejako až týpra, tam mi hovoria, že cesta je 5 metrov, no tak cestári tiež novú cestu a sa tak už zase skrátia niečo, lebo už sa láme ďalej, takže po treťom raze už je o pol metra kratšia. Má to svoje logiky, lebo však treba opravať tak ďalej, ale tu treba skutočne minimálne vykakujú celú cestu vôbec, ktoré sú lebo tam je problém. Z toho dôvodu, že tá cesta nikde ostáva na takéto zaťaženia, ktoré momentálne.
To isté súvisí aj, keď pozerám oblasti Kežovátka, ktorú robia ako katastrofa toho. Aj sami je šťastný z toho, že by aj tam, ale to hovorí, že aj tam tu chce pomôcť, ale nemôže každý týždeň tam chodí stýkať ľudia, tak ale keď a ľudská. Aj majú tam firmy, si to ženujete, že chodníka tie siete porobil veľmi rýchlo. Pre nás si nejaké, či robia niekde ide, neviem povedať. Majú mať tiež na budúci týždeň, či stredný spomínal, alebo toto majú mať tiež kontrolne, tak pôjde tiež, aby to tam pomáham, ale vrajím, že... Pani Majerová je z toho tiež nešťastná. Je zodpovedná za stavbu, ale to majú urobiť tí robotníci, tí chlapi, a ona nevie, prečo to neurobia. Toto... Tak, lebo chlapi, no. Takže aj taká časť, čo sa týka vlastne aj toho, na tomto úseku. A ešte mám jednu otázku, že ako stojíme s vybuchovaním pozemku po ceste na Kubíjach, vlastne tam... Ešte jeden to, v podstate časť priority, ktoré sú tu, po schvaľovaní vietor, ktoré už máme, tak vieme, ale čo sa týka výkup pozemku, to robíme rovná úseku. Lebo je tá cesta, vlastne koze bytovke, už zase sa to... Možno, čo by sme mohli spomenúť, trošku do Štúbkovo sme boli oslovené. Ani nie majiteľkou, ale proste matkou majiteľa. Ja dúfam, že to je tak, jak by sme odpovedali my. Zimnú údržbu. Nedávame my povel, že majú robiť krížom cez rohu, alebo priečne cez rohu. Dúfam, že nie. Od Sikory na Koliesku je tam, nie? No a je znehodnotená rola Františka Osiaka a prečo to obec? Kto to dáva povel? My sme odpovedali tak, že určite obec nie, je preberateľ alebo ten zodpovedná osoba, kto riadí túto zimnú údržbu. Je to tak? Ja viem, že takto vieme sa správať ako také vlastníky z tých krajín na jedno. Čiže keď už to je riešené na 2 roky, za to nerozprávať, to bolo najviac, čo nepamätám. Keď sa tam dá vlastníky. Oni sú naučení šetriť, však aj teraz chodia. Áno, oponujú tým. A kto bude zodpovedný za to, keď bude treba manželovi volať zachránku? No všetci sa tu teraz... To máme tak isto, kto bude zodpovedný, keď bude treba hasiť oheň, kto bude zodpovedný, keď bude treba zachránku, a keby sme 40 razy do mesiaca fakt to riešili. Ale to už keď nemajú ľudia čo povedať, tak povedia a idú na takúto citlivú strunu. No, že už sa to tak zovšeobecnili, tieto frázy by som povedala. Ale je pravda, asi František tú rolu má naozaj zničenú. Ale úplne cesta urobená. Tak určite to nejde cez obec. Tak potom možno aj... Čo sme riešili, čo sa týka našich vecí, tak akurát sme začali kúrovať, tak ako som tu povedal, to je penzión, ktoré mal sa Juraj Petrik, ktorý je nový majiteľ, ktorý nás pýtal, to sme riešili, potom sme riešili vo vzťahu lesnej správe, takisto, lebo oni majú síce vlastní, ten auto tiež chodíka je tady po tej Orana, ktoré tam sa vozí, potom vlastne zadečatý, to čo chceme riešiť tú cestu, tak je komunitné, no takisto riešime najviac, čo sa týka takých, aby sme ešte jednou kvalitu nekazku komunitu, že potrebujeme to riešiť, ale nemáme to. Takže či sa nedá v rámci toho, keď podpisujete tú zmluvu alebo dohodu, či čo to predtým podpisujete, povedať, nech nevytvárajú nové trasy, však len robia to, čo sú komunikácie. Ja viem o tom, že v stavebnom povolení má prístup k svojej nehnuteľnosti cez rodičovský pozemok. Áno, že takto dostávajú, by nemali. No, a tak toho by sa mali držať, hej. Ono išlo o to, že pýtala sa pani, že v akom štádiu je výkup pozemkov pod cestu na ulici Koriesko, aby sa neznehodnocoval vlastne jeho ten pozemok, cez ktorý si urobili. A áno, je pravda, že v zime tam normálne je vyoraná cesta, cez toto, akože viem, že to nie je naša politika. Áno, vlastne nehnuteľnosti si má chrániť svoj majetok, ale išlo o to, aby sme sa čím skôr teda možno zaoberali aj tým, aby sa tam tá cesta urobila. Treba povedať na B, mimo tej čelé pozemky, to bude platné, alebo nebude cesta. Tam to je plánovaná cesta, ako budeme robiť plánovanú cestu, tak reálne neprejde teraz nič. Lebo neprejde. Tak ako teraz stáva dom na Gulava, tak sa tam dostane.
ešte my, keď budeme, to chceme riešiť tú cestu, keď budeme vytiež, aby sme mali tam potom treba ešte ďalšie siete, aby sme to vybudovali a stále sa povedzme nedostane, pretože tam tá časť horná, ktorá tam je, nie je zjazná momentálne. Čiže tie ľudia tak môžu sa dostať, keď mám pravdu povedať, dotyčných, ktorí jazdia, nemajú problémy s povestných pozemkov okolo bytovky naspäť. Ale to majú vstúpiť cez rodičovské dvoriť, však Hanka tiež nejazdí od bytovky krížom cez roh, ale tá diaľka má prístup. Ale tam je taká, takže my nie, upozorenie nechodia tam na môžu, ale cez to ako chodíš teraz. To nie je problém, že len zimná je problém. Problém je po zime takisto, keď viem, že koľkokrát suseda tak, že tam ešte bolo zapadne, to teraz má dobré auto, tak sa potrápi troška, no len asi nikoho by z nás netešilo. Objavenie si oproti. No je tam opaskovanie, ľudia však hovoríme aj ďalšie pozemky opaskovanie. No keď napadá meter snehu, to pasky nevíš. Takže v rámci budú rôzne všetko. Aj keď tu bola diskusia, to budú rôzne následové. Ďakujem pekne za informácie, ktoré tu máme. Ďakujem za dnešnú rokovanie bodov. Takže nám zase ďalšie veci posunuli do tej techničke. Takže prajem príjemný výšok.